Ahojte, ja vás teda všetkých vítam pri mojom novom videu a chcem vám veľmi pekne poďakovať za to, že ma naďalej sledujete, že mi dávate odbery a že ma teda takto podporujete v mojej tvorbe. Môj účet dosiahol hranicu 800 odberateľov a to teda hlavne vďaka vám. Stále tieto čísla narastajú a veľmi ma to teší. A preto som sa teda rozhodol spraviť toto súťažné video, ako som vám sľuboval. Mám tu pripravené takéto krásne ceny a tieto ceny vyhrá teda jeden z vás. Podmienky súťaže budú jednoduché, vlastne tak ako pri mojich predchádzajúcich videách. Stačí, aby ste boli odberateľom mojho kanála a pod toto súťažné video napísali komentár, že sa jednoducho zapájate do tejto súťaže. Ja potom všetky tieto komentáre vytlačím, nastriham a na konci tohto týždňa vyžrebujeme jedného výhercu. To teda znamená, že táto súťaž končí 31. januára v nedeľu o 8. hodine večer, čiže o 20:00. Ja na svojej facebookovej stránke potom zverejním, že teda táto súťaž skončila a už ďalšie komentáre nebudem akceptovať. A určite vás zaujíma, o čo teda hráme. Ja tu mám pripravené jedno toto autíčko od značky Hot Wheels. Je to Ford Ecoline, je to celokovový model, má gumené kolieska a je z tejto prémiovej série k 50. výročiu značky Hot Wheels. Okrem toho, tento model som aj vlastnoručne podpísal, takže možno časom nabere aj nejakú cenu a dúfam, že teda nejakého zberateľa určite teda poteší. A ďalej tu mám tieto 1000-kusové pucle z Škodovky 130 zo stránky retroauta.cz. Tieto pucle nám do súťaže venoval môj kamarát, ktorý je takisto veľký zberateľ a fanúšik rally modelov. Niektoré modely ste už mohli vidieť aj na mojom tomto YouTube-ovom účte, pretože veľa jeho autíčok som už natáčal. A bol by som teda rád, keby ste napríklad potvrdili odber aj na jeho Instagramovom účte, ktorý je VRC Diecast. Ja pridám samozrejme odkazy aj do popisu k tomuto videu. A týmto sa ti chcem poďakovať, že si venoval tieto krásne pucle do tejto súťaže a vám ostatným dúfam, že sa vám tieto ceny páčia a že sa vás do tejto súťaže zapojí čo najviac. A ja už len v krátkosti doplním, že týmto spúšťam túto súťaž, pod toto video môžete začať písať komentáre. Držím vám všetkým palce, najbližšie sa teda uvidíme v nedeľu, keď budem žrebovať výhercu. Tak teda veľa šťastia a pekný deň. Čaute.